Je pán poslanec Matej, nech sa páči, prosím stručne, aby ste sa vyjadrili. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Už pri slove hazard, ako je pomenovaný tento zákon, mi behám raz po chrbte. Lebo kto hazarduje so zdravím, tak môže prísť o život. Na každý zákon sa dá pozrieť z rôznych uhlov pohľadu. Ja vidím také 3 zásadné uhly pohľadu, ako sa na jednotlivé zákony dá pozrieť. A to je pohľad ten finančný, pragmatický, podnikateľský. Potom je to pohľad hodnotový. A koniec koncov bolo to tu spomenuté aj pohľad politický. K tomu pohľadu finančnému si myslím, že všetci politici by sme mali z dlhodobého hľadiska hľadať také riešenie a také naplňanie štátneho rozpočtu a rozpočtov miest a obcí, aby sme neboli odkázaní na hazard ako taký. Som o tom vnútorne a hlboko presvedčený. Financovať čokoľvek s vedomím, že je to financované z hazardov, je hazardom o budúcnosti tejto spoločnosti a hlavne našich detí. K tomu hodnotovému postoju na tento zákon chcem len jednu vetu, tak ako ma vyzval pán predsedajúci, aby som nebol dlhý. Je to, že nie sme tak veľká krajina, aby sme mohli mrhať s budúcnosťou tejto krajiny. Sme malá krajina, kde každý každého pozná a o to viac by sme mali v niektorých prípadoch pozerať aj na tú hodnotovú stránku veci. Ja som veľmi rád, že kolega Marcinčín nakoniec predložil pozmeňujúci návrh, ktorým vystihol tú samotnú podstatu o to, čo mnohých z nás išlo, aby sa obce mohli rozhodnúť samostatne a VZN-kom sa rozhodnúť všeobecným záväzným nariadením, či si obmedzia hazard v katastri svojej obce, alebo nie. To je pre mňa to najpodstatnejšie. A k tomu politickému pohľadu, no pán Petrák tu nie je, a je tu asi myslím, že len jedna kolegyňa zo strany Smer a Demokracia. Aspoň som sa dozvedel, že sa rokovalo len zo SAS a KDH, takže asi bol tu aj politický rozmer. Ale on je, treba to nahlas povedať. Áno, je pravda aj o tom, že išlo nám o zjednotenie v tomto prípade koalície, a to preto, lebo najlepšie by bolo, aby strana Smer s Robertom Ficom sa už viackrát k vláde nedostala. O tom som plne presvedčený a preto budem veľmi, veľmi rád, ak bude pri tomto bode schválený a prejde pozmenujúci návrh pána Marcinčina a bude schválený zákon skupiny poslancov. A to preto, lebo tu bola jedna vec povedaná veľmi zle. Tento návrh v žiadnom prípade nemení finančné toky medzi obcami a štátom. Tam, kde sú herne a tam, kde sú licencie. Čiže treba si to veľmi dobre pozrieť do dôsledkov, tak ako to je. Ďakujem veľmi pekne za slovo a dúfam, že podporíme tento zákon skupiny poslancov s pozmenujúcim návrhom pána Marcinčina.